Spolupráca s Juventusom Turín je snom mnohých mládežníckych futbalových tímov. Jedným z nich je aj košický Galactic, ktorý v metropole Východu hostil funkcionárov tohto talianskeho veľkoklubu. Juventus Soccer School nasce per dare l'opportunità al maggior numero di bambini e bambine di giocare in bianconero secondo le metodologie Juventus. Juventus vlastne dal možnosť hrať mnohým deťom vo svojich čierno-bielých farbách a mohli tak, to je hlavná filozofia, aby si čím viac detí zahralo v čierno-bielých farbách. Futbalový kemp košických hráčov od 7 do 16 rokov je pokračovaním ich snaženia z minulého roka. Allora, abbiamo scelto Košice soprattutto e principalmente perché il nostro partner ci ha proposto questa città. Zvolili sme si Košice predovšetkým preto, že náš partner pochádza z tohto mesta. Abbiamo scelto di partire di qua perché è una città con tanta storia e, come dicevo prima, ci crediamo veramente con tanta cultura e con tanta voglia di fare sport ad alti livelli. Rozhodli sme sa naštartovať tu práve v Košiciach, lebo je to mesto, ktoré má bohatú históriu, bohatú kultúru a Juventus ako spoločnosť verí v tieto hlavné normy. Mnohí z nádejných slovenských futbalistov by radi o niekoľko rokov nastúpili práve v čierno-bielom drese. L'anno scorso con i bambini che hanno partecipato al camp abbiamo trovato un buon livello, c'erano chiaramente chi lo faceva solo per divertirsi e chi viveva il sogno di poter un giorno giocare in Juventus in maniera vera. Minulý rok sme tu prišli a boli sme veľmi spokojní s levelom, aký bol nastavený. Sice boli tu deti, ktoré sa prišli zabaviť, zahrať sa, ale boli tu aj chlapci, ktorí snívajú svoj sen, že sa raz stanú profesionálnymi futbalistami. Prvým legionárom v drese Juventusu z východnej Európy bol v 80. rokoch poľský útočník Zbigniew Boniek. Lo ricordo bene, io ho avuto il primo abbonamento alla Juventus a 6 anni. E quindi sono proprio gli anni in cui dopo il mondiale dell'82 Platini era venuto a giocare alla Juve insieme a Zibi Boniek. Pamätám si na to veľmi, veľmi dobre, keďže moju prvú permanentku som mal, keď som mal 6 rokov. V 82. po skončení majstrovstiev sveta prišli hrať do Juventusu hráči ako Michel Platini a Zibi Boniek.